Ahojte, moje meno je Terry Čikoš a ja vás vítam pri ďalšej časti videopodcastu podcastu Record. Mojim dnešným hosťom je filmový režisér Erik Jasaň. Ďakujem. Ma, vám ďakujem pekne. pekne, že si ma zavolala a pozdravujem všetkých vašich divákov a sledovateľov. Ďakujem, že si si našiel čas. Ako sa dnes máš, povedz? Ulietano. lietano. Čakajú ťa rôzne veci teraz? Čakajú, no. O dva týždne letíme do Los Angeles. Idem prvýkrát do Ameriky. Takže všetky tie záležitosti, ktoré sú s tým spojené, či vypaviť estu a tak ďalej. Áno. <kým> Čiže... Máš a hlavne mnodosť. idem prvýkrát takýto dlhý let, takže mám z toho také little bit obavu. Áno. A to bude dobré. Že všetci hovoria, že horšie je, že naspäť, že vtedy sa hey. to nejak takže hej, že Ako ja som ťažšie. si povedal, že sadnem do toho lietadla úplne taký, že nebudem vedieť o, o sebe. Zaspíš a mm -hmm. zaspíš No to neviem. <kým> Uvidíme. Kedy si ty zažil taký ten svoj prvý, prvý dotyk s umením? Ja si to pamätám úplne presne uh -huh. a bolo to, keď nás zo základnej školy zoberali, e, do vtedy to bolo ešte štátne divadlo Košice, uh -huh. teraz je to národné. a bolo tam predstavenie neviem, či to bolo už opera, balet alebo či no, hra, to už si nepamätám, ale viem, že to bolo o Pinokiovi. Uh -huh. A pamätám si, že ako ten 67 ročný chlapec, že ma to veľmi ako keby emočne zasiahlo a som si tak Povedal, že, fíja, že keby som ja mohol takto ovplyvňovať ľudí, alebo že ja by som mohol ako keby možno, že niekomu dohovoriť do života, alebo takto, že, že by ma to bavilo. No. A to bol, to si pamätám, že to bol taký ten prvý moment, ktorý ma veľmi, veľmi zasiahol a ovplyvnil. Áno. A ako to pokračovalo ďalej? Kedy si si našiel taký, keby taký ten vzťah k tomu aj filmu alebo aj k tej kamere a k tej ja, eži? Ono to, to všetko s tým nejako všetko súvisí, lebo, lebo ja som chodil na výtvarnú, na, na základnú umeleckú školu, kde som veľa kreslil, maľoval, takže takéto estetické cítenie som si tam tak jemne brúsil. Zároveň som začal chodiť recitovať, Vlastne vybral som sa neskôr aj na konzervatórium mm. študovať herectvo, teda hudobno-dramatické umenie. A, a kde a, si študoval? E, v Košiciach. Košici. Na štátnom konzervatóriu mm. v Košiciach 4 roky mm. e, po, po tú maturitu mm. a vlastne 5. 6. ročník som si dokončoval potom na cirkevnom konzervatóriu v Bratislave. Mm. No, takže to som si odbil také tie študentské roky a my sme mali pedagóga v Košiciach Robka Šudíka, ktorý on nás veľmi nechával tvoriť Áno. samých, to znamená, že my sme mali situáciu, ale on, on ju stále len akýmsi spôsobom len tak dočukovával, tak kreoval. A keď bolo veľmi, veľmi zle, tak už potom pomáhal inak. Ale, ale tie jeho ako keby spôsoby nás nutili k tomu, aby sme my uvažovali a rozmýšľali nad tým, ako to vlastne zároveň aj zrežírovať. Lebo človek to musí nejak poskladať, postaviť tú misan scénu, tú scénu a tak ďalej. Takže podľa mňa on nás tak svojim, možno, že to ani nebolo jeho cieľom, ale nás tým takú prinútil rozmýšľať a uvažovať. Áno, otvoril ti takéto mm -hmm. myslenie v tomto smere. Tak, tak. A preto si sa možno potom tom časom rozhodol, že pôjdeš študovať? Ono, ja som dlho koketoval aj s takouto divadelnou réžiou. <hý> aj vlastne my sme mali ešte ako... Ešte donedávno som fungoval v takom projekte Tom a Elo, kde sme spievali také tie detské pesničky uh -huh. a chodili sme s tým po celom Slovensku a to boli predstavenia, ktoré, ktoré sme si my dva sami režirovali. No, to bol vlastne môj spolužiak z konzervatória a my sme spoločne tieto 7-8 predstavení. Okay. no to bolo veľmi postavené na gegoch, na rôznych skečoch. Uh, Zaujímavé na tom bolo to, že my sme sa až tak neštilizovali do takéhoto detského sveta, že my no. sme boli sami za seba, Áno. akurát, že sme riešili problémy 7, 8, 9 ročných detí no. a ich ako keby mysľová, s ich vedomosťami, ktoré oni majú. Um, a tam to ma, to ma hrozne bavilo a všetko... A potom vlastne prišla taká vec, že... Som, som bol robiť projekt pre, pre, pre Košické letisko, kde sme stáli na hlavnej ulici v Košiciach a mali sme takéto VR-ko, ktoré si dáš na oči. vlastne vidíš, tedy sme promovali linku Košice kolí nad Rínom a chodili k nám ľudia, pýtali si to na oči. Chceli to vidieť. A chodil tam stále taký, taký malý rómsky chlapec a veľmi to chcel na oči. No ale za nám potom v ja, sa na nás pozerali, že... Nedá, nedávajte mu to. Tak my sme mu to posluchli, rozkaz nedali sme to, potom prišiel, my sme sa to vyhovorili na to, že nemôžeš, pretože pretože deťom to nedávame. No ale on tam zbadal nejaké deti, potom stále sa ho to lákalo. Tak prišiel druhýkrát. Druhýkrát prišiel s tým, že on má tam vzadu mamičku, že ona na ňu dohľadne. No a my sme vedeli, že klame, vedeli, že... To si vymyslel teraz mm -hmm. po ceste. Takže opäť sme dostali pokyn, že nemáme mu to dávať. No prišiel tretíkrát a už to ukradol. Áno. No a ja som si povedal, že to je taký zaujímavý námet, že ako proste to dieťa sníva. Ako sníva. A ten vlastne, ten moja úplná taká prvotinka amatérska sa volala Letenka do Dubaja. Mm -hmm. A bolo to o tom, ako vlastne ten romský chlapec chce zažiť ten pocit toho lietania. A o tom bol, o tom som vlastne neskôr natočil svoj taký prvý mikrofilmík. A potom som ako herec hral v jednom filme jedného študenta na filmovej, ako na filmovej škole v Košiciach a veľmi sme si sadli. Ľudský, aj ako odma naučoval o filme, ja jeho zase o režii, o herectve a tak sme si sadli medzi sebou, že sme, ja už neviem koľko rokov dlhoroční kamaráti a v podstate je taký môj dvorný kameraman a všetko spoločne sme odtedy natáčali. Neskôr ma volal na, v rámci VŠMU na jeho bakalárske práce, semestrálne cvičenia, kadejaké, tak som chodil a režiroval Áno. som. A, a vlastne on ma tak, to bol taký človek, ktorý vlastne, si myslím, že keby sme sa nestretli spolu, tak by som si nenašiel tú cestičku. Takže Maťko, Janošik, ďakujem. A počas teda školy si mal teda rôzne príležitosti, predpokladám? To boli, boli rôzne dubbingy, to... rozhlasy a takéto. Aj, aj, aj. No vlastne aj v tom štátnom divadle som hral Jánošíka a... v Naskle maľovanom. To bola pre mňa veľmi, uh, akoby, veľmi citová záležitosť, keďže som ako mladý zasran, ktorý prišiel len čerstvo hej, na konzervatóriu, tretí ročník, 18-19 rokov som mal a dostal som hneď hlavnú postavu a bolo to pre mňa náročné aj, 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 aj po tej, ako keby že to 90 Aha. minút byť na javisku. Aj, aj, aj skres to že ako to psychicky celé zvládnuť. Pretože uh, to konzervatórium, tá, povedzme na rovinu, je tam istá nejaká tá závisť Jasne, a tak ďalej. A to sú všetko veci, ktoré sa dejú záviskom, ktoré človek musí vedieť uh, vstrebať. Musí mať vstrebať na to aj istý, aj. istý žalúdok. Že ja, keď, keď sa to vlastne, keď prišla tá možnosť, keď prišiel pán režisér k nám na konzervatórium, tak ja som dúfal v to, že budem nejakého malého zbojníka Aha. tam hrať niekde v, v pozadí, že zahrám si v štátnom divadle, som to tešil, Aha. v podstate bol to môj sen, keď som nastúpil už na konzervatórium na a... Potom zrazu, keď som dostal čítať Janošíka niekde v pr počas prvej čítačky, tak, a potom mi to už ostalo, tak ano. som bol z toho aj, aj rád, ale zároveň mal som z toho obavy, či to vôbec zvládnem. Hej, to je, to taká, psychika, to je to taká zodpovednosť. A na Vášomu ako spomínaš? Na Vášomu veľmi dobre, pretože... Vyzní <laughs> blbo, ale dobre, ale neštudoval som tam. Je aj Tak. A ty si bol na akej potom? To, to, no, to je, to je taká v podstate Áno. sranda, že v podstate ja som bol na príjmačkách uh -huh. práve Á. s týmto mikrofilmíkom. Áno, lebo včera sme si... Ja som, ja som na tie príjmačky išiel v podstate, ja som to aj potom neskôr hovoril, že z takej recesie. Lebo ja som vedel, že mňa baví takéto výtvarné umenie, baví ma herectvo, Trošku som s tou režiou koketoval a už som niečo akože malé, malé porežíroval, niečo som hral a tak. A aj som veľa písal ako, ako, ako scenáre a mal som veľkú... Tak som si povedal, že idem vyskúšať. Vyskúšať, No ja som... Vlastne to bolo tak, že prijali šiestich do ročníka, ja som bol siedmy. Uh -huh. S tým, že mal som tie body na postup, že ak niekto nenastúpi, tak Aha. môžem nastúpiť. Ale zároveň som bol taký, že áno, chcel by som nastúpiť, ale zároveň aj som sa chcel naďalej venovať tomu herectvu, že nebolo to pre mňa. M boli tam na tých príjimačkách takí, ktorí viac potočili, ktorí boli natáčaní skúsenejší a tak ďalej, takže ma to ako keby... a už druhýkrát som nešiel na tie príjimačky. Áno. Poďme. Ale udržal som sa tam Poďme. ako keby skrz tie, tie študentské a. filmy, ktoré som točil. A. a potom sa diali aj také veci, že bol festival Ačko, to je festival študentského filmu a ja ako Výborné neštudent... žúry, hej. Presne no. tak. Hej, a jediný neštudent z VŠMU som to mal tri filmy. Aha. <laughs> že to je taká hej. s tým spôsobom hej. rarita. Takže si mal aj viac času tým, že si vlastne mm. nešiel, že, že na tú... na... na to praktické v tom. Vlastne. Áno, v podstate, no praktické, no aj skôr teoretické, uh -huh, lebo, lebo ja som sa vzdelával potom, hej, Matej Janošik mi dával svoje skripta, ja som si ich čítal, ja Aha. som si ich ja som sa hej. učil v podstate a nielen Matej, potom neskôr prišli ďalší kameramani, ktorí mi povedali že poď mi narežirovať film, tak ja, že no dobre, že vyskúšame, uvidíme Aho. ďalšia skúsenosť pre mňa a v podstate ja už neviem, nejakých 10 tých študentských filmov som urobil za tých 5-7 rokov. Áno, áno poďme k filmu Recall uh -huh. ako toto prebiehalo ako to uh, celé? To je hudobný klip je aj tak, to je hudobný klip? Áno, áno, ah. aj keď je to hraný hudobný áno, klip. Hej. Uh, ja som vždy chcel točiť uh, klip, ktorý je trošku viac filmovejší. Mm -hmm. A mám veľmi rád polskú režisérku Dorotu Piskor, ktorá točí vyslovene klipy, ktoré sú hrané. Ano. A ja som veľmi chcel, aby v klipe vybuchlo auto. <laughs> tak som si povedal, že vymyslím k tomu príbeh. Ano. Tak sme k tomu urobili tak som k tomu urobil scenár. A následne sme dali dokúpiť produkciu, hrála tam Tanička Pavofová, Marika Geisberg, Samuel Šírka. A je to v podstate taká rodinná dráma o tom, ako muž, alkoholik, bije svoju ženu a syn to nezvládne, tak utečie do lesa, do lesa spomienok a kde sa ho vyberú obaja hľadať. a tým, že sa tam vyberú ho hľadať, tak musia nejakým spôsobom sa snažiť o spoluprácu, uh -huh. čo veľmi nejde. Hej. Jemne je to inšpirované, akoby ja som veľmi mal v tom čase rád film Leviatan od uh, Zviagencevá režisera a on vlastne robil takisto rozvádzajúca sa dvojica, syn utekol preč, oni sa ho vybrali hľadať a tým, že ho išli hľadať, tak uh, počas toho hľadania sa vlastne otvorili všetky tie témy, ktoré mali problematické v tom manželstve. A toto mi prišlo ako veľmi zaujímavá téma, že ľudia, ktorí vlastne nechcú byť pri sebe, ale musia z nejakého dôvodu, tak to mi prišlo veľmi silné a zaujímavé, aby som ja urobil niečo v nejakom akoby hudobnom klipe v nejakej krátkej dĺžke. Áno. A potom som počul e, pesničku Recall, ktorú nahrala skupina Denaya. Uh -huh. A tým, že sú to moji kamaráti a tak ďalej, tak sme sa dohodli na spolupráci a vznikol z toho potom, myslím si, že celkom artový klip. Áno, áno, áno. Teraz ale zažívaš veľmi príjemné obdobie, by som povedala, a aj verím tomu, že veľmi časovo aj náročné. Film Profesionálny mm -hmm. rodič, povedz nám o tomto, ako to celé je. Pretože teraz ťa s tým čakajú veľmi akože úspešné veci, ale o tom povedz ty. Uh... O dva týždne v tento film bude mať americkú premiéru na festivale Holy Shorts, uh -huh. ktorý je kvalifikačným festivalom na Academy Awards Oscar. To znamená, že v prípade, ak by sa nám podarilo vyhrať, tak sa so môžeme nominovať do longlistu na Oscarov. Tak to je, pekné. To je pekné. To je, to je veľmi pekné. to je pekné. Je tam konkurencia ďalších 200 filmov, Áno. alebo možno viac, neviem. Ale Uh, je to obrovský zážitok tým, že tento festival sa koná na Hollywood Boulevard uh, v tom China's Theatre 6 uh, sa kedysi si Oscary je to vlastne ten chodník uh -huh. slávy Áno, áno. Takže sa na, teším sa na ten samotný zážitok. Taktiež máme dohodnuté rôzne akoby interview, máme dohodnuté stretnutia s filmovými produkciami, s ktorými sa máme stretnúť, vlastne porozprávať o tom, že čo točím, ako točím, čo ma zaujíma, či by sme vedeli nájsť nejakú spoločnú cestu a tak ďalej. Čiže nás čakajú, myslím si, že veľmi zaujímavé pracovné stretnutia. A Samozrejme aj ďalšie festivaly, na ktorých bude tento film premietaný, o ktorých ešte nemôžem aj. hovoriť, ale slovenská premiéra bude festivalová veľmi čoskoro. A ako sa ti pracovalo na tomto filme? Ako no, sa bolo, bol to Hej, bolo to dlo, pôrod. Bolo to ste to robili? Uh, no, ak, ak, ak by som to zobral, že úplne od začiatku, tak je to 7-8 rokov. Uh -huh. Ale m, projekt sa začal viac menej hýbať v roku 2022, keď sa mi podarilo skontaktovať sa s Martou Parlatore, ktorá je poľská, talianska, režisérka, script, writerka, ktorá mi, konz, ktorá mi pomáhala s konzultáciou toho samotného scenára. A potom následne som začal zháňať v podstate základ ano. štábu, čo bol vlastne rumúnsky kameraman Tudor Mírče, Katalin Krišču, strihač. No a potom sme v podstate dávali dokopy všetky ostatné produkčné záležitosti. Že od kamery, cez make-up, cez no všetko, čo, čo, čo zahrňa produkcia. Ano. A čo sa týka témy, o čom tento film je? Je to film o tom, ako sa môže rozpadnúť rodina po tom, čo sa hlavná predstaviteľka stane profesionálnym rodičom rómskeho dievčatka. Ano. Tým, že tie kultúrne rozdiely... Uh, sú, sú častokrát nepochopené, tak prichádza k rôznym konfliktom, ktoré nevie samotná predstaviteľka Ingrid riešiť. A je to... Ja som bol inšpirovaný aj svojim okolím, uh -huh. tým, že mám v blízkom okolí človeka, ktorý je profesionálnym uh -huh. rodičom. Uh, trošku som si to zažil. A taktiež pred 5 rokmi, keď som začal uh, riešiť túto tému, tak som bol v detskom domove, uh -huh. kde som vyšiel ešte ako herec pripraviť nejaké herecké cvičenia. A medzi pauzami tie detská za nami behali, rozprávali mi nejaké svoje zážitky, príbehy. A tým, že tá pani, ktorá pracovala v tom detskom dome, bola aj moja známa, tak som sa dozvedal rôzne príbehy, ako v podstate tie deti niekedy len kolujú od jedného rodiča k druhému, že niekedy je to o tom, že tie deti sa nevedia úplne prispôsobiť v tej, v tej rodine. Častokrát je problémom aj ten, že, že tie naše kultúrne rozdiely a to pochopenie toho rómskeho sveta je, je tak iné. A podľa mňa čo je najhoršie je to, že sa neučí o tom. Uh -huh. Pretože ako mám niekoho chápať, keď vlastne nerozumiem históriu, nerozumiem tým zvyklostiam a tak ďalej. A sú to častokrát potom tak zásadné problémy, ktoré myslím si, a teraz nechcem nikoho dotknúť, ale je určite mnoho profesionálnych rodičov, ktorí sa rozhodli robiť toto povolanie pre peniaze. Uh -huh. a sú takisto aj rodičia a stretol som sa aj s takými, ktorí boli vyslovene srdiečkári. Že to, tá láska z nich srešala už na ten prvý pohľad, že bolo vidieť, že ako oni chcú pomôcť tým deťom. E, rozprával som sa s pani, ktorá vlastne, ona vždy brala batuľatka, o ktorej mm -hmm. sa starala a vlastne vždy, vždy mala to Bolo jej až tak doplaču, vždy, keď musela tu dieť odovzdať, a potom odvzdať, naspäť. Čiže sú to častokrát veľmi smutné osudy a tým, že táto téma nie je až tak úplne známa v našom prostredí a vôbec vo filmografii nie je táto téma až taká populárna, tak som si povedal, že stojí to za to, aby takáto téma bola natočená. To sú naozaj témy, o ktorých treba hovoriť, lebo presne ako hovorí, že je o tom málo hovorené, že stále to je ako keby také tabu trošku že človek sa aj bojí možno niekedy vyťahovať tú tému, ale ľudia ju ako keby potrebujú vidieť a sú to témy, ktoré naozaj že nikto nejak ako keby že nerieši, že je to, je, je to zaujímavé. A ako takýto, že keď dokončíte tento, keď ste dokončili ten film, aký je ten proces toho, že sa to dostane na tieto ako keby kvalifikácie, tieto súťaže rôzne a tie festivaly a podobne, či už či v Taliansku alebo v Čechách alebo podobne aj v Amerike? No, sú dva spôsoby. No, prvý spôsob je ten, že sám producent to predkladá na filmové uh -huh. festivaly, Potom je ten druhý spôsob, sú to distribútory. Hey. To znamená, aj my máme francúzského distribútora Origin Films, ktorý náš film predkladá na filmové festivaly. Čiže v podstate my sme si postavili nejakú akoby strategiu, uh -huh. ktorú sa snažíme uh -huh. dodržiavať. Vytýčili sme si festivály, ktoré by ich mohla zaujímať takáto téma, uh -huh. takýto film a na tie sme sa zacielili. No a potom už je to viac menej o šťastí. O šťastí. O tom, či vyberú, nevyberú tento film. Nás vybrali z 6100 filmov, čo je... Samozrejme. Aktuálne je veľký, veľký boom a veľký rozmach, čo sa týka uh, prihlášok na filmové festivály s krátkometrážnymi filmovými, pretože už dostupnosť techniky je veľmi jednoduchá. Naozaj tu už točí ktokoľvek, že sused od suseda poď, poď mi zahrať do filmu. Hej, že tých prihlášok je, je veľmi veľa. V podstate z časti, časti to ovplyvnil aj COVID, pretože bolo cítiť výrazný pokles tých filmových prihlášok. Myslím, že Festival de Cannes mal počas covidového roku 3500 prihlášok a o rok na to 5500 prihlášok. Čiže mali ako keby... Čas. Aj to, aj ale to, hlavne to sa to odkladali. Čas. A ja som a... odkladal natáčanie svojho a... filmu, keďže sme čakali, že tie podmienky, budú, podmienky budú, lepšie, budú lepšie, aby sme nemuseli míňať peniaze za covid testy a tak ďalej, čo by navyšovalo potom neskôr ten finálny rozpočet. Tak sme sa rozhodli, že radšej počkáme, odložíme to ešte o ten jeden rok, budú priaznivejšie podmienky na natáčanie. A aj boli. akurát má to potom tú nevýhodu, že teraz... Toto robili viaceré filmové produkcie a tým pádom čakali. Teraz je toho viac. A teraz viac. je ten akoby silnejší pretlak. Áno. A ako hovorí sa o tom, že ešte nejaký rok bude tento pretlak trvať a že potom by sa to mohlo tak jemne ustáliť. Ale myslím si, že ešte s príchodom AI technológií a tak ďalej, že to nebude tak... Ja vám držím palce v tomto. Je to, akože, je to obrovský úspech takto sa dostať a že to tam môžeš ísť odprezentovať aj pre teba samého, ale aj pre všetkých, čo ste vlastne tvorili ten film aj na ostatných ľudí, aj zo Slovenska, ktorí, ktorí si ho vlastne pozrú. A je to veľmi zaujímavá téma. Aké máš také vízie do budúcna? Čomu by si sa chcel venovať? Chcel by si ostať na Slovensku alebo chcel by si ísť aj niekde do zahraničia? Čo ťa tak láka? Mám aktuálne rozpracované nejaké nové projekty, Chystám platformu, ktorá bude online a ktorá bude určená pre začínajúcich alebo pokročilých filmárov. Táto platforma bude predávať e-booky, bude predávať filmové recenzie, bude predávať konzultácie a chceme založiť akúsi malú platformu VODčkovú, kde budeme premietať artové krátkometrážne filmy. Tak to znie veľmi zaujímavo. To, to no, je to... tým, že ja som mal ako keby tú cestu toho filmára takú trošku jemne netupickú, že neštudoval som na VŠMU, ale skôr som sa vydal takouto svojou cestou, vlastnou, tak aj ja som sa vzdelával skrz rôzne inštitúcie, ktoré som našiel na internete. Tiež som si zakúpil rôzne kurzy a strávil som na tým niekoľko hodín a mm, išiel som takouto independent cestou a myslím si, že možno, že by to mohol inšpirovať aj iných k tomu, sa aby to sa vydali tiež áno. takýmto podobným smerom. Áno. A čo sa týka režie a filmov, plánuješ niečo, máš niečo rozpísané, rozpracované? Máme, máme rozpracované nejaké projekty, ale v podstate o ničom z toho ešte áno, nemôžem rozprávať. Áno, máme, nejaký, máme, no, máme aj máme nový krátkometrážny film pripravený, uh, tam ešte tá produkcia trošku potrvá, pretože chceme tam zakomponovať aj ďalších koproducentov mm. a tak ďalej a taktiež aj nejaký seriál sa rysuje, takže postupne, pomaličky, no. Super, tak ti držím palce, držím ti palce v Amerike, aj v ostatných veciach, ktoré plánuješ a ďakujem veľmi pekne, že si si našiel dnes ja čas. Ja ďakujem, že si ma pozvala. Samozrejme. A prajem všetko dobre, no. Erik Jasane.